Zdravím všetkých hráčov a hráčky a vítam vás pri pokračovaní z hry House Flipper. Som sa minule trocha zakoktával, ale tak nemajú tam dávať také hlúpe názvy. A dneska som sa rozhodol, že by sme mohli kúpiť nejakú vlastnú nemovitosť a prerobiť si ju podľa mňa. Nebudem zdržovať a užite si videjko. Takže od minula som nejaké peniaze našetril. Stále bývame v tejto chajde, ale dúfam, že sa to čoskoro zmení. A môžeme ísť pozrieť, čo môžeme kúpiť. Tých domov je tu veľa, ale musíme myslieť na to, že potrebujeme kúpiť aj dom a ešte ho aj za nejaké peniaze vybaviť. Pozor, tu máme nejaké domy dokonca aj s bunkrami, čo už nie je zlý nápad. Máme tu garáž s bunkrom, starý dom s bunkrom, strýcov bunker, ale keď pozerám, koľko to stojí, tak nad tým rozmýšľam. Takže ak vyzerá tá garáž s bunkrom, no asi kúpim ten. Takže kúpime túto garáž s bunkrom, lebo nič iné nemôžeme, keďže nemáme veľa peňazí. Potrebujeme to aj s niečím zariadiť, darmo budeme mať niečo veľké, keď tam nebude jeden nábytok. Takže kupujeme. OK, takže ako pozerám, tak je to naozaj malé. A išiel by som sa pozrieť dovnútra. A vlastne v celku je to jedna miestnosť, to tak vyzerá. Či mýlim sa? Tu je do podzemia nejaký vchod. Dobre. Tu je nejaká toaleta. Akože bordelu je tu riadne veľa a ideme sa pozrieť dole. OK, takže toto už je samotný bunker. Tieto uhorky už asi nebudú veľmi fresh. Máme tu ďalšiu miestnosť, čo už vyzerá ako nejaká dekontaminačná miestnosť. A dobre. Tak, tu je riadne veľa bordelu, ale niečo by sme nespravili. A ďalej máme, vyzerá ako východ. A my ideme. A vidíme u nás na záhrade. Takže aby som sa pustil do upratovania. Otvoríme si tu garážové dvere. Nech nám sem ide krásne denné svetlo. Paráda. Takže rýchlo pozbierame tento bordel. Tak, hore máme asi všetko. Teraz toto dole. A tu je jedna miestnosť, čo som si nevšimol. Čož je pravdepodobne kúpeľňa. A túto renováciu nemáme bohvie koľko peňazí. Máme 64 000, takže som zvedavý, čo z toho vykúzlime. OK, takže bordel by sme mali pozbieraný všade. Teraz zoberieme tento mopík a ideme čistiť. To by malo byť všetko. Ale ideme to ešte síce dole. Pavučinky, všetko. No nič, ale ja by som to vyriešil tak, že by som tu čo najviac vecí predal. Spravil by som to tu nejakú ako obývačku, možno kuchyň sem dáme. Trocha to tu zrenovoval, takže zoberieme si túto pištol. Predáme fakt niektoré veci. Auto môžeme predať, keďže nemáme auto, kolesa nám sú na nič. Predáme bicykel, kto potrebuje. Nejaké krabice zbytočné úplne. Túto starú chladničku, plagáty, tak krásne. Trocha ale rozmýšľam, asi ich predám tiež. Teraz mi je zbytočné. Ak náhodou čo budem potrebovať, tak to kúpime. Telku by som nechal, ale to by som ešte tiež predal. Tie steny celkom vyzerajú v pohode, len by som prerobil podlahu určite. Takže pozrieme, aká by sa sem možno hodila. Tam som si dal nejakú peknú drevenú podlahu, alebo voľaký koberec, že by som dal. Že moc pekné tie dlaždice to nie sú. Toto drevo nevyzerá zle, takže ja by som ho sem krásne dal cez celú miestnosť. Tak, to vyzerá hneď lepšie. No, teraz, svetla fungujú. Svetla fungujú, tie by som asi neprerábal, ale začal by som tu nejako organizovať, takže kúpime asi nejakú kuchyňu. Ukáž, ako toto vyzerá. To je také až príliš mi príde.
moderné, ale takéto niečo by sa sem hodilo. Kuchyňu nebudeme robiť nejak extra veľkú, tu stačí úplne malá kuchyňa za mňa. Nech to sú len základné veci. Pičkačku, ak toto striháš, tak to budeš mať pekne na dlho. Aby som sa možno takýto digestor nejaký. Sem len taký malý. Pod to by som dal nejakú takúto indučku. Ešte voľakú chladničku by to chcelo. Jasné, že keď netreba, dal by som sem túto chladničku. Takto, kuchyňa bola taká malá. Ešte by som sem dal určite nejaký taký väčší radiátor, nech to vykúri celú miestnosť. Napríklad takto. Dal by som sem ešte stôl asi so stoličkami. Dal by som sem nejaký takýto stôl, proste okrúhly. Sem pre tie garážové dvere. K tomu samozrejme nejaké stoličky. Takéto proste záhradné. To je jedno. Len nech sa dá kde sedieť. A ešte by som spravil takú mini obývačku. Takže čo by sme dali do takej obývačky? Určite nejaký gauč by som sem dal, možno aj väčší. Až tento tak bude vyzerať. Tento vyzerá dobre, len je extrémne veľký. A ten sa asi nenapcháme. Musíme sa dať takýto menší. A keď neviem, či bude veľmi menší. Je menší. Nejak to spravíme. Ako to budeme musieť vymyslieť. Ale už to asi mám. Takže ja by som dal tento stolček takto k stene. A na to by som dal rovno aj tú telku. Aj si môžeme povedať, že pozrieť, DLCčka do hry. Ale dáme sem ten gauč, ja by som sem dal takto, je dobré. A tak to je dobré, len bude sa to tak ťažšie obchádzať. Ďalej by som tu vymenil tie dvere, lebo tie vyzerajú strašne. Takže pozrieme nejaké dvere. Neviem, aké majú byť vysoké. Sú vchodové dvere. To sú jak vysoké tie dvere. Dobre, nejaké dvere som sem proste dal už. Sem ale musíme dostávať stenu, lenže si budeme musieť toto hore zbúrať pravdepodobne. Teraz nám tam zavádzajú tie dvere, prečo nie? Presne, no máme postavenú. Sice inej farby ako ostatné, ale tak bohužiaľ. Už máme aj dvere. A rovno by som dal nejaké dvere aj sem. Asi tie isté. Samozrejme musím si to najprv nachystať, aby mi tam potom nezavádzali. Takže postavíme ďalšiu stenu. Zoberieme si štetec. A kúpime asi nejakú klasickú bielu farbu. Lebo ak nájdem nejakú zaujímavú, tak ju sem dám. Tak, to je biela. Ale počkaj, môžeme dať aj obklady. Dal by som tieto cihlové, tie vyzerajú dobre. A kúpime, netreba to samozrejme prehnať. Tak, ideme obkladať. Ja by som to asi obložil aj za tou telkou. Nech to vyzerá trocha lepšie, nech sa to trocha líši. Tak, toto predáme ešte. Tu miestnosť máme, vrhneme sa na kúpeľku. Tu taktiež všetko predáme, komplet. A necháme tu asi toto. Aj záchod tu môžeme nehať, ale čo by som zmenil, tak by som premaloval steny, lebo možno by sme na ne mohli dať tiež nejaké obklady. Ale najprv som sem dal nejakú takú kúpeľkovú podlahu, si bielu. Dal by som sem nejaké dlaždice. No tieto by nevyzerali zle, oni majú takú textúru peknú celkom. Ukáž. Keď kúpim viacej, však nebudem šetriť. To nevyzerá zle, dáme ich asi teda sem. Nejaké svetlo. Není tu svetlo, takže sem ešte dáme svetlo určite. Lebo je to tmajak v rohu. Dobre. To by sme mali. A minuli sme všetko. Takže kúpime nejaké svetlá určite. Teraz by malo svietiť. Výborne, už máme svetla habadej. A zmontujeme si sem nejaké umývadielko. Dal by som nejaké krajšie. To nevyzerá zle. Dal by som ho nejaké takto. Zmontujeme si ho. Utreme vodu, čo nám vytiekla. Aj keď ten záchod nevyzerá bohvie čo. Tak dáme aj ten nový. Ale najprv si dáme sprchu. Modernejší by som dal určite. Tento vyzerá celkom dobré. Či nám tu bude sedieť. Že? Akože veľmi nám tu nesedí. Aha, takže prečo nám tam nedú aj tie sprchové kúty, my to nemáme povolené. Teraz si sem umiestnime už ten sprchový kút a rovno ho zmontujeme. Sprchový kút máme, takže kúpeľka skoro hotová, ešte záchod. Ten by som dal teda už rovno tiež lepší, že dáme asi takýto nejaký, a ktorý montujeme iba, to sme mali. No a to už bude pre dnešné video všetko a v ďalšom dieli si spravíme tú hlavnú časť, čo je ten bunker. Následne výsledok vydražíme a predáme. Ak sa ti videjko páčilo, určite nezabudni zanechať like, odber a zvonček a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čaute.
Bum, bere, bum, bere, bum.